tu máme jasný príklad toho, ako sa pekný výlet môže zlomku sekundy zmeniť na nepríjemnú situáciu. V tomto prípade však našťastie všetko dobre dopadlo. Pokračujeme ďalej. Ak ste už rozmýšľali nad tým, ako by vaše dieťa malo stráviť voľné dni, jednou z možností je podujatie s názvom Prázdniny s divadlom. Organizuje ho Ochotnícke divadlo v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom v Novom meste nad Váhom. Je to výnimočná príležitosť pre vašich budúcich malých i veľkých hercov či herečky. Ak si myslíte, že by vaše deti mali prázdniny prežiť inak ako za monitormi počítača, laptopov či smartfónov, jedno riešenie pre vás máme. Prázdniny s divadlom. Je to podujatie, ktoré trvá týždeň a kde účastníci môžu samostatne pracovať, využiť svoje schopnosti v dramatickej činnosti, v hereckej činnosti. Spomínané podujatie pre deti bude prebiehať v čase od 6. do 10. júla 2015 v Mestskom kultúrnom stredisku v Novom meste nad Váhom. Veľmi rada by som bola, keby deti, ktoré sa nudia a nemajú čo doma robiť, aby prišli k nám, nájdú nás v divadelnej klubovni, stále divadelnej ochotníckej scéne. Celý priebeh tohto projektu spočíva v tom, že deťom bude zadaná téma, ktorá sa bude spracovávať kolektívne. Deti budú mať takto možnosť nahliadnúť do dramatickej tvorby. V konečnom dôsledku v ten posledný deň teda predstavia aj pre verejnosť to dielko, ktoré spracovali, dali ho do javiskovej formy. My len doplníme, že detičky, ktoré skutočne plánujú byť budúcimi hercami či herečkami, zúčastniť sa tejto akcie môže každé dieťa bez vekového ohraničenia. Tešia sa na nich teta Maja a Ujo Števo. Veronika Halánová, Televízia Pohoda.